Čaute, tak dnes si ukážeme, ako spravíme letné líčenie. Budeme na to používať značku Cartridge. To budú make-upy. Potom od Cartridge ešte použijeme špirálu. Ďalej bázu Dermacol na rozjasnenie a vyhladenie. Potom je tu od Oriflame 2 odtiene. Od Revlonu rúž. A denný krém od Nivei. Ešte od Essence lícenku. Tak na začiatok poviem asi toľko, že vždy pred líčením treba pleť dobre hydratovať. Ja na to používam tento denný krém od Nivei. Je veľmi výživný a pekne pripraví pleť na to líčenie. Čiže spravíme si šaška. Prejdeme tak napríklad šupinkám pri make-upe a podobným problémom, ktoré sa vyskytujú babám, ženám, ktoré používajú make-up a myslia si, že im vysušuje pleť. Ak dobre budeme hydratovať pleť a máme určený make-up na náš typ pleti, tak sa takéto veci stávať nebudú. Pod make-up používam túto rozjasňujúcu bázu od Dermacolu. Je taká rúžová, má mierny nádych takého rozžiarenia, až taký veľký nie, ale pekne vyhladzuje pory a vrásky a tým pádom máme takú krajšiu pleť a lepšie sa nám nanáša make-up. Čiže na ruku si dáme asi takéto množstvo a rozotreme ho po tvári, hlavne teda pod očami, v okolí nosa. Môžeme aj na viečka, lepšie sa nám budú dávať tiene. Dobre. Keď toto máme hotové, tak prichádza čas na aplikáciu make-upu. Ja používam tieto dva. Majú veľkú dobrú kryciu schopnosť, zároveň nezaťažujú pleť, čiže mi aj dýcha a nemám problém potom s tým, že by mi vysušoval. Není potreba pri týchto make-upoch používať ani púdre na fixovanie, pretože veľmi dobre drží a je matný. Čiže používam tieto dva. Obidva sú najsvetlejšie odtiene, ale keďže ja som svetlý typ, a najsvetlejší z tohto odtieňu je mi tmavý, tak ho vlastne miešam. Nanesem si zase na vrch ruky, obidva odtiene. Je v tom rozdiel minimálny, neviem, či to vidíte. Toto je ten tmavší, toto je ten svetlejší. Zmiešam si ich. Zbytok dám na lice a na nanášanie make-upu používam od MACu 187. Tento štetec je výborný v tom, že výborne rozotlie ten make-up, zapracuje ho do pleti a vyzerá potom pleť prirodzene. Čiže začínam vždy od spodu, od líc, jemným krúživým pohybom. Vždy treba zájsť aj pod lícne kosti, alebo teda pod hlavu na krk, aby sme predišli maskám, ktoré vznikajú práve zlým nanášaním make-upu. Čiže pod oči, druhá strana, nakoniec robievam čelo, pretože najskôr si spracujem tieto časti.
Všetko robíme zľahka a kruživými pohybmi, aby sme si nedraždili pleť. Čiže aj pekne na krk. No. A tu už vidíme, že make-up má výbornú kryciu schopnosť, ale zároveň nevyzerá to tak strašne umelo a nevytvára mi to masku. Teraz ideme na oči. Budeme používať teda dva tiene od Oriflameu. Toto je aký odtieň to je, to neviem, ale je rúžový. Ups. No. Čiže zoberiem si takýto štetec, je to blenderový štetec na zapracovávanie očných tieňov, čiže zoberiem, rozotriem na voľnú časť oka. Oko sa nám trošku presvetlí a bude to dobrý podklad pod ten tmavší. Zároveň budeme mať také pekný ružovkastý nádych. Budem, no jak Maďar, pekný ružovkastý nádych. Dobre. Ešte do kútikov. Teraz použijeme ten tmavší. Je to taký šedý. Je to odtieň taupe. Ten začneme nanášať od kraja z vrchu. Jemne a kruživými pohybmi. Aj pod oči. Výhoda týchto očných tieňov je asi taká, že sú síce horšie pigmentujúce, ale vydržia dobre a nezlievajú sa. A práve mi vyhovuje to, že bude mať také jemnejšie. Toto líčenie by som nazvala skôr tak do práce, denné líčenie. A ako som povedala, teraz v lete pekne budete mať rozžiarenú pleť, čiže to bude vyzerať tak pekne. Netreba byť pod nánosmi púdrov a ťažkých krycích make-upov, pretože dnes sa s veľkou dobrou krycou schopnosťou nachádzajú väčšinou v make-upoch oleje a to zaťažuje pleť. To je lepšie na zimu. Tieto cartridge sú fakt dobré a ľahké. Ja som mal napríklad problém s tým, že v minulosti som po make-upoch mávala šupinky po tvári a som mi vysušovala enormne pleť. Po týchto make-upoch, ja mám citlivú pleť, sa mi v živote nestalo, že by som mala vysušenú pleť a používam ich už dosť dlho, pretože sa mi osvedčili. Ľudia, ktorí ich začali používať, ak som im ich odporúčila, takisto s nimi boli veľmi spokojní. Dobre, takže ešte dokončím toto oko.
No takže nie je to nič náročné, ale vyzerá to tak pekne. Dobre, ďalšiu vec, použijeme špirálu. Ja som mala myhalnice len naličené, čiže ja si tam dám pre efekt iba trošku na zvýraznenie. Táto cartridge má to byť vytáčajúce, a či má taký veľký vytáčajúci účinok, o tom by sa dalo polemizovať, ale každopádne je výraznejšia a nedrolí sa. No. Na pery použijem ten spomínaný Revlon rúž. Je to číslo 475 Ice Violet. Keď som si ho kúpila, som myslela, že bude tmavý, ale vyzerá veľmi dobre. Plus pre tento rúž by som asi dala v tom, že vydrží dlho, má príjemnú konzistenciu, veľmi peknú textúru a je taký krémový, čiže veľmi dobre sedí na perách, nezmazáva sa a je príjemný. Nesmrdí ako pri niektorých rúžoch, teda sú po niektoré ženy zvyknuté, čiže tento rúž veľmi dobrú farbu má. Nahrávam. Nahrávam, počkaj. Čiže keď ho takto nanesieme, pár ťahmi vyzerá veľmi pekne. Nerozlieva sa, pekne drží. Čiže to by bol rúž. Zabudli sme na líčka. Na tu mám ten spomínaný Essence Stavčtilk. Používam takisto štetec od Cartridge. Je to príjemný štetec, má veľmi husto štetinky, čiže sa s ním dobre pracuje, nedraždí pleť. Tento púdrik od Essence je dobrý v tom, že stačí ho maličko a pekne ho vidno. Takže ukážeme si, ako vyzerá na pleti. Príjemne teda osvieží tú pleť, vyzerá tak zdravšie, nie tak umelo, jednoliato. Spravím ako vlastný. Keďže ich mám vonité, zase s nimi spraviť čokoľvek. Takže na budúce sa vidíme zase.